väčšina mladých ľudí, čo, keď som sa bavila o tejto výstave, že čo robím, keď sa ma pýtali, čo robím, čo chystám a tak, čo plánujem, tak boli veľmi prekvapení, že Mochovce, kde sú teraz atomové elektrárne, že tam voľakedy v minulosti, ani nie tak dávno, existovala obec. Z Mochoviec zostal stádenie kostol a cintorín tam je. Všetky domy boli zrovnané so zemou. Táto obec bola maďarská a kalvínska. Bola to aj menšina slovenská, boli tu Rómovia, pred druhou svetovou vojnou aj Židia a táto menšina, tieto menšiny sa líšili aj konfesionálne, ale veľká väčšina obce bola kalvínska. Boli veľmi sporovliví, mali dobré hospodárenie. Tým pádom, že ľudia, Mochovčania, investovali veľa peňazí do pôdy, do svojich príbytkov až tak veľa neinvestovali. Na tom ich príbytku tá majetnosť nebola až tak vidieť. Domy mali dlhé, bývalo tam niekoľko rodín v jednom dvore a väčšinou to bola predná izba a pitvor, neskôr kuchyňa a niekedy zadnú izbu spravili z komory. Tak toto je plnička húriek a klobás. Do tohto sa naložila zmes z vrchu a tam je piest, ktorým sa tlačila tá zmes von a tu je tá rúrka, ktorou vlastne vychádzala, na ktorej bolo črevko navlačené. Teraz sa nachádzame pri striebornom kalichu, ktorý sa používal pri bohoslužbách v Mochovciach v kalvinskom kostole. Je datovaný 1872. Jedným takým v okolí nikde inde nezisteným zvykom bol bogáč tánc. Vlastne to sa jednalo o stretnutie mládeže, požatvenie, ktorú sobotu v augustovú. Keď sa stretli, išli čistiť jarky na poliach, tiež tie kraje a tadiaľ si doniesli veľký bodľa, ktorý ozdobili stuhami a zospelom išli naspäť do dediny a večer potom mali zábavu.